Hej, zdravím, to je Milan Marko z forexstrategie.sk a v tomto krátkom videu ideme na línie, vodorovné línie a trendové línie, alebo horizontálne línie a trendové línie. Veľa ľudí mi píše, respektíve dostatok ľudí, mám v poslednej čase coachingy, one-on-one coachingy, semináre 1 na 1, online samozrejme. A vidím, že toto je naozaj problém. Už niekoľko rokov som si to ani nejak neuvedomoval, že ľudia aj z mojich kníh, keď čítajú, nevedia správne určiť, hlavne tí začiatočníci, správne línie, vodorovné, horizontálne línie a trendové takisto, ako sa presne určujú. Sice píšem o to v mojich knihách, či už z Forex stratégie, alebo Forex, tá prvá kniha z 2014 roku, alebo táto, ktorá nedávno vyšla, Forex stratégie od vytvorenia úspešnej stratégie po finančnú slobodu, ktorá sa stále veľmi dobre predáva, sú tam super nové stratégie, nové, druhé, ako boli v prvej knihe. A tam popisujem tieto línie, ktoré sú veľmi dôležité. Pozri, niektorí ľudia obchodujú indikátory, nemám nič proti tomu, ja s nimi neobchodujem. A takisto radím to aj tebe, z jednoduchého dôvodu, pretože indikátory sú pomalé. Ale keď chceš obchodovať s indikátormi, nemám nič proti tomu. Ako vravím, keď niekto chce, bez problém. Ja teraz vysvetlím, prečo sú dôležité a ako sa správne tie línie horizontálne určujú. Je na to jednoduchá odpoveď, pretože ten trh ti ukazuje, kde je viacej kupcov a kde je viacej predajcov a naopak, kde je menej a kde je kupcov a kde je menej predajcov v každom časovom pásme a tie línie ti určujú nielen, kedy máš vstúpiť do obchodu, ale teda aj na sell alebo buy podľa trendu alebo malého trendu, rôznych trendov na rôznych časových pásmach, ale takisto ti tieto línie určujú aj, kde nastavíš svoj take profit a stop loss, teda potenciálny profit a potenciálnu stratu. Preto je to veľmi dôležité. Takže ideme na to, pozrieme si tu druhé, dve tu mám nastavené, mám euro, dolár a tiež si tam dáme zlato. Takže ideme na to, pozrieme sa teraz najprv, ako začneme robiť tie línie. Začneme najlepšie od dňového grafu a stiahneme si to až takto. Vidíš, že vlastne tu máš august 23. To absolútne stačí. Takže ako začneme robiť tie horizontálne línie? Zoberieme si tento bod, horizontálne línie, ja to mám po nemecky, ale myslím, že to není problém. A ideme od maximálne. Kde sú maximálne body? Áno, odtiaľ to ideme. Tu je vyšší bod, ale zoberieme si ďalší bod, ktorý je tento. Veľmi dôležitý, to znamená, že ten kurz sa bude vysoko pravdepodobne sa niekedy odrazí. Mimochodom, ešte musím jednu veľmi dôležitú vec povedať, čo som zabudol. Toto video je informatívne, je to z právneho hľadiska, neručím za žiadne straty, ani výhry, ani nič. Jednoducho takto dávam línie ja a ty si môžeš dávať svoje línie tiež tak. A jednu vec ešte ti poradím, ak môžeš, ak teraz si na platforme, stopni si toto video, sprav si línie na euro-dolár a potom si ho prehraj ešte raz a uvidíš, či sú podobné, ako som ich dával teraz ja. Takže ideme na to. Z vrchu som dal túto líniu, vidíš na túto hodnote. Ideme zo spodu, samozrejme tu na, vidíš, ako presne to dávam tie línie. Teraz ideme ďalej, z vrchu, zase ktorú dáme, tam, kde sa otáčal trh v tých bodoch. Takže toto by sme mohli dať, ale to sú také zotavenia, viac menej otáča sa trh v tomto bode, vidíš. Takže tu ho dáme, cak. A tiež by sme mohli dať v tomto bode, cak. A tiež v tomto bode sa otáčal, že áno, sa otáčal trh. Mohli by sme aj tu na, teoreticky by sa dalo, ale necháme to, by sme to nemali z veľa línií. Ideme od spodu to isté, ideme, kde sa otáčal trh, na tomto bode, tak. Ideme ďalej, v tomto bode sa otáčal. Mimochodom, vidíš, keď som dal tento bod predtým, túto líniu, tak jedenkrát, druhýkrát sa odrazil, tretíkrát, štvrtýkrát. Takže táto línia je veľmi dôležitá. Áno, veľmi dôležitá. Vidíš, ako dôležitá je tá línia. Ďalej, kde sa otáčal, samozrejme, tu nás sa otáčal trh a tu na v tomto bode vidíš 1, 2, 3, 4, takže vidíš, to je tiež také dôležité línie. To sme mali dňový graf. Teraz ideme do, pozrieme si trendový na tom jednodňovom grafu, takže odtiaľ to zoberieme pod, môžeme dať a vidíš, tu máš peknú trendovú líniu, nádhera. Áno, síce nám teraz nič nepomôže do budúcna, pretože trh je veľmi vysoko oproti tomu, takže je to také, no že OK. Ďalšie trendové línie tu nebudem zakreslovať, nechám to začiaľ tak. Ideme do 4-hodinového grafu, kde jedna sviečka má 4 hodiny. A teraz vidíš, že začneme zase
horizontálnymi líniami. Takže kde sa otáčal trh? Zoberieme si tu zoberieme si tento bod samozrejme. Vidíš, tu sa dokonca odrázil. Vidíš, že tie línie fungujú. Jednoducho oni fungujú tie línie. A kde ešte môžeme tu dolu? Toto nevadí, pozri, tá tolerancia tej línie je pár pipov, pretože ja mám brokera jedného, ty môžeš mať druhého, takže tamto plus minus vychádza, že to je tam tá určitá tolerancia, ale toto by sme už asi mohli dať ten tiež, že to je dôležité. No a samozrejme tu dolu. Tu sa tiež otáčal. To bolo také zotavenie, OK. Teraz ideme na trendové línie. Dáme podpornú trendovú líniu, veľmi pekná sa nám tu rysuje, áno, v týchto bodoch, alebo až sem to môžeme dať, niekde v týchto bodoch plus minus. No a teraz, ako dávame trendovú líniu pri klesajúcom trende? Pri klesajúcom trende to bude línia odporová. Prečo odporová? Pozri. Mimochodom, keď chceš meniť tú líniu, že už si ho položil, tak dvakrát klikneš, sa ti ukážu také 3 biele body. S týmto stredným môžeš posúvať hore-dole a s bočnými, zadným aj predným dávaš si, nastavuješ si ju ako chceš. A teraz dvakrát klikneš a zmiznú ti. Keď chceš vymazať tú líniu, dáš dvakrát klikneš, umáš biely body a dáš na del a vymaže sa ti. A keď nemáš tam biele línie, natiahne to ešte raz. Áno, tak nemôžeš vymazať del zmagináva nič. Takže teraz vysvetlím prečo. Ešte si môžeme dať tu na krásnu líniu, máme podpornú v stúpajúcom trende. No a teraz vysvetlím, prečo pri stúpajúcom trende dávaš podpornú trendovú líniu a pri klesajúcom dávaš odporovú. To znamená, že on je nad trendom, nad tým kanálom bočným, áno, kanálom klesajúcim. Pretože ty vždy, keď dávaš tú líniu, ty čakáš prerazenie. Pozri sa, v tomto bode ide trend, teda v tomto ide trend a tu prerazil ho a ide dolu. Teraz ide naopak, ide dolu trend, ty dávaš na vrchu a čaká, že prerazí. Tu ho prerazil a ide hore. Tu na to isté, stúpajúci trend ide hore a ty čakáš, kedy ho prerazí. Áno, keď sa dotkne a potom ho prerazí. Preto dávaš pri stúpajúcom trende podporovú líniu trendovú a pri klesajúcom odporovú. No a teraz ideme do jednohodinového grafu. Čo tu vidíme zase? Kde dáme horizontálne línie, môžeme dať tu už, vidíš, tu sa vytvorili nové vrcholy. Mimochodom vidíš, že tie línie naozaj fungujú. No a tak, okrem toho, tu už nič nové nemáme. Všetky sú zachytené viac menej. Ideme do 15 minút a ešte pozrieme samozrejme trendovú. Trendová línia sa nám tu vytvoril nový trend. Áno, na hodinovom. To znamená, že tu vidíme zase to prerazenie toho trendu, ale len krátko, bolo to zotavenie a išiel hore ďalej. Áno, takže poďme 30 minút preskakujem, idem rovno na 15 minútový, v ktorom potom už zadávam obchody. Takže tu máme teraz 15 minútový a tu už nie je čo kresliť, pretože tu sa nám vlastne všetko dôležité vykreslilo, môžeme zadať tu na ešte, to je dôležitý bod, lebo vidíš, tu sa odrazil a tento bod ešte môžeme dať, ktorý je tiež dôležitý, pretože tu sa od neho odrazil. Takže máme tu také kanály, dá sa povedať, a teraz dáme si tu, a myslím, že nie je žiadny trend. No, takže takto zhruba som ukázal ukázal tie línie. Samozrejme ideme naspäť do jednohodinového, tam si to pozrieme. Ten 4-hodinový nemusíš nejak pozerať, ale hodinový. Ja väčšinou pozerám keď už mám línie nakreslené, ten hodinový graf a samozrejme obchodovať idem do 15 minútového a teraz tu zadávam obchody. Takže keby toto, teraz to je samozrejme piatok večer 23. augusta, keby bol samozrejme nejaký iný deň a zajtra by bol obchodovací deň, teraz sa za chvíľu zatvorí trh za pol hodinu, takže keby bol nejaký iný deň, tak samozrejme sa dá obchodovať a dával by som vysoko pravdepodobne na sell. Prečo? Vysvetlím, to by som dával ja. Teraz neodporúčam nikomu dávať. A naozaj skutočne v traderstve daj radšej viacej, obchod nedávaj, ako ho dávaš. No ale prečo by som teraz dával sell? Pretože tu sa išiel trend, začal niekedy 15.30, tu sa spravil zotavenie, vyšťavil sa a už vidí, že ide do strany, nejde hore. A to je ako guma, ako špungia, že je stlačená a teraz pôjde nejakých pár bodov, 10-15 bodov pôjde dolu. Vysoko pravdepodobne, ale teraz hovorím, bude víkend, všetko sa pomení jedno s druhým, takže nebudem dávať nič. Takže toľko asi k tým horizontálnym líniám a trendovým líniám. No a to bolo na grafe euro-dolár s
z týždňa 34, takže na ďalší týždeň máš tie línie pripravené, môžeš ich odtiaľto skopírovať, môžeš si vytvoriť nové a porovnať to s mojimi. Takto budem na druhý týždeň obchodovať, si ich to nechám a budem dávať ja obchody. Ja za tvoje obchody neberiem žiadnu zodpovednosť samozrejme, ale ja budem podľa týchto línií obchodovať. V ďalšom videu, toto je už dosť dlhé video, 12 minút má, alebo 10 minút, v ďalšom videu pôjdeme na gold, na zlato a tam budem tiež vysvetľovať línie, pretože tiež veľa ľudí obchoduje zlato. Takže zhruba toľko. Samozrejme, ak máš záujem o Forex Akadémiu, je dostupná stále. A takisto moje coachingy, môj Telegram kanál si pozri, pretože v Telegram kanále dávam často, niekedy aj 2-krát za deň obchody, niekedy každý druhý deň, tretí deň, ale jednoducho tam interujem s ľuďmi, ľudia mi píšu, tam je to fakt super, taká malá komunita. No a samozrejme do pozornosti ti prinášam stále moju Forex knihu, Forex stratégie od vytvorenia úspešnej stratégie po finančnú slobodu a ak mi napíšeš úprimnú recenziu, pošlem ti ešte jednu stratégiu a jednu chýbajúcu kapitolu z kníh, ktorú som vybral, ktorú som musel vymazať pre politické dôvody, žiaľ. Takže asi toľko, tu je Milan Marko, prajem ti príjemný víkend a samozrejme ďalší úspešný obchodovací týždeň.